k tej praktickej časti. Áno, to si, ja si to chcem vyskúšať, to je zaujímavé, no. Nakrútiť kardio, EKG. EKG. No a zároveň som chcela ochutnať toto úžasné ovocie. Sa ti páči? Môžem teda? Samozrejme. A je nejakým spôsobom špeciálne upravené? Je, tuto pána... Čo tam všetko je? Poprosím, aby povedal to, čo sa o ňom patrí povedať. Momentiček. On nemá mikrofónik. Áno, a už má. Nech sa páči. Ďakujem pekne. No, toto je práve acai, ktoré bolo natrhané priamo v povodí Amazonky a je obohatené ešte o guaranu, ktoré guarana dáva vlastne acai. Počkaj, to potrebujeme veľa, keď je tam guarana. Energiu na celý deň, vitalitu a strašne veľa vitamínov a antioxidantov. A nič z lístkov koky v tom nie je nasypané. Nie, nič. Je to aj pre detičky, aj pre dospelých. To obsahuje guaranu a v podstate acai. Dobre to Plody čítam? acai, áno. Hej? A ako to vyzerá, tento plod? My to už máme. Ja Ukáž? tu mám také ilustračné zábery vlastne toho plodu, hej. Toto je To vlastne... vyzerá ako čučorietka tým pádom, nie? Áno, vyzerá to ako čučorietka. Rozdiel ako detská hlava. Je to takto isto veľké, akorát rozdiel je v tom, že čučorietka vlastne sa dá zjesť celá a toto má 80% kôstky v sebe, takže musí sa to vlastne A odkôstovať. určite ste možno zvedaví, prečo práve acai porovnávame s čučorietkami, pretože tie dva druhy ovocia majú veľmi veľa spoločného. Prvá spoločná vlastnosť je tá, že tak ako toto brazílske ovocie, tak naše čučoriedky rastú, tie najkvalitnejšie rastú vo vysokých polohách, na nedostupných miestach v zdravom prostredí. A to isté platí o tomto ovoci. Ďalšia vec, to farbivo, ktoré čučorietka a to acai má, je plné zdravia. Prospieva jednoducho človeku v malých dávkach a v neposlednej rade treba aj povedať to, že jednoducho, že či už tie čučoriedky alebo to ovocie tým, že rastie tam, kde rastie, nemá v sebe toľko chémie ako bežne dopestované ovocie. Už viem, na čom budem závislá toto leto. Je to Je to veľmi veľmi chutné. dobré. Veľmi chutné. No, ale ty si, Vládko, hovoril ešte na začiatku, že budeš robiť veci práve z tých slovenských čučoriedok, našich klasických, alebo teda kanadských brusníc, som sa dokonca dozvedel, že sa tak volá. Dokonca aj v čučoriedkách je už dneska rozdiel. To, čo držím v miske, to sú čučoriedky záhradné alebo kanadské, je ich veľa druhov, takže a toto, čo držím tu na ruke, je od mojej tety z východu sterilizované lesné čučoriedky. Ale ja mám z Brazílie, aby si vedel. Dobre, tak maj z Brazílie. Áno, a rozdiel v tých čučorietkách z záhradných a lesných je v tom, že tie záhradné čučoriedky majú dužinu bielu, kdežto tie lesné sú červené celé. A aj o tom farbivé to ovocie je jednoducho. Tam sa skrýva ten potenciál zdravia. Ja by som iba doplnil, že tak ako čučoriedky u nás rastú teda v nejakých neprístupných pôdach, tak acai je špecifické tým, že rastie na 20-metrovej palme, rastie v takých trsoch a musia ho zbierať vlastne indiáni, ktorí žijú v povodí Amazonky, takže vylezú hore na strom, oberú acai na takýchto teda trsoch a potom následne to musia dostať ešte z tých trsov a okamžite to ide do fabriky na spracovanie. Ďalšia spoločná vlastnosť acai a čučoriedok. Čučoriedky sa ručne veľmi ťažko pracne zbierajú, pretože sú drobné, malé. A takisto sa po nej ide do nedostupných oblastí. Dobre, super. Páni, ďakujeme veľmi pekne. Tešíme sa na acai, ešte sa budeme o tom rozprávať aj o čučorietkách. Áno, už budú sladké. Pozrám, že dnes to bude dezertový deň. Vládko nám všetko porozpráva potom, že čo, ako presnejšie bude robiť. No.